Vítajte, máme tu dnes pred sebou kopu materiálov, hlavne dokumentáciu a články o nástroji SmartSAP. Stručne, je to vlastne platforma, ktorá umožňuje firmám dať si na web live chat a, čo nás dnes zaujíma najviac, chatbotov. Na komunikáciu so zákazníkmi. Cieľom je pozrieť sa bližšie na to, čo tie chatboty v SmartSAP dokážu. Zdroje naznačujú, že pomáhajú s komunikáciou, automatizáciou, dokonca aj s predajom. Našli sme aj zmienku o MirrorEye, nejakej pokročilej umelej inteligencii, ale tomu sa dnes budeme venovať len okrajovo. To je skôr téma na inokedy. Sústredíme sa na tie, povedzme, štandardnejšie chatboty. Presne tak. A pozrieme sa, ako môže tento nástroj firmám reálne pomôcť, zlepšiť komunikáciu, zefektívniť podporu a možno aj zvýšiť predaj. Tie podklady dokonca spomínajú celkom zaujímavý údaj. Aký? Že návštevníci, ktorých firma osloví cez chat, majú až 5-krát vyššiu pravdepodobnosť, že nakúpia. 5-krát? To je dosť. Veru. To ukazuje, že tá okamžitá proaktívna komunikácia, či už cez človeka alebo bota, má naozaj veľký vplyv. Dobre, takže základom je live chat. To je tá klasika. Človek si píše s operátorom v reálnom čase. Ale zdá sa, že čoraz dôležitejšie sú práve tie chatboty. Ako teda presne fungujú v SmartSAP? No, chatbot tu funguje ako taký prvý filter a hlavne ako neúnavný pomocník. Je vlastne navrhnutý tak, aby automatizoval odpovede na tie bežné, opakujúce sa otázky. A koľko toho zvládne? Zdroje uvádzajú, že až 80, dokonca niekde až 90% takýchto jednoduchších dopytov, čo samozrejme šetrí strašne veľa času ľudskému tímu. A kľúčové je, že pracuje non-stop, 24/7. To znie veľmi efektívne, ale nie je tam trochu riziko, že to bude také, neosobné, alebo že ten chatbot proste nebude vedieť odpovedať na niečo zložitejšie? Jasne, dobrá otázka. Samozrejme, chatbot má svoje limity. Preto je dôležité, že vie tú konverzáciu kedykoľvek posunúť ďalej ľudskému operátorovi. Aha, čiže je tam možnosť eskalácie? Presne. A čo sa týka tej neosobnosti, tak zdroje odporúčajú rôzne prispôsobenia. Vzhľad toho chatovacieho okna, farby, texty, dokonca sa dajú použiť fotky operátorov namiesto loga. A vraj aj emoji pomáhajú, aby to bolo také priateľskejšie. Rozumiem. A čo tá spomínaná mobilita? Viem, že tam bola zmienka o mobilnej aplikácii. Znamená to, že operátori nemusia sedieť za počítačom? Áno, presne tak. Majú mobilnú apku pre iOS aj Android. Takže operátori môžu byť flexibilní, odpovedať odkiaľkoľvek. Ale chatbot tú dostupnosť samozrejme posúva ešte oveľa ďalej. Ako to myslíš? No, lebo chatbot nielen odpovedá, ale vie aj aktívne zbierať kontakty. Generovať lídy, teda údaje o potenciálnych zákazníkoch. Aj keď je povedzme noc alebo víkend. A celý tým spí. Aha, takže funguje aj ako nástroj na získavanie lídov. Presne. A dokonca na to majú aj predpripravené šablóny, aby sa to dalo rýchlo nastaviť. Čiže chatbot nie je len reaktívny, že čaká na otázku, ale vie byť aj proaktívny. Presne tak. Vie posielať automatické správy, napríklad na základe toho, čo návštevník na stránke robí. Ak sa vráti, ak tam strávi určitý čas, alebo ak si pozerá nejaký konkrétny produkt. Cieľom je asi osloviť ho v tom správnom momente, že? Zvýšiť šancu na interakciu alebo rovno na nákup. Aké ďalšie praktické veci tie chatboty vedia? Čo ak treba riešiť niečo zložitejšie, kde nestačí len text? No, napríklad je tam možnosť zdieľať súbory priamo v čete. Obrázky, dokumenty, to môže dosť pomôcť pri vysvetľovaní nejakých technických vecí alebo postupov. To je užitočné. A tu sa môžeme na chvíľočku dotknúť aj tej MirrorEye. To je tá pokročilejšia vec, dostupná v platených plánoch. Je to vlastne AI nákupná asistentka. Čo presne robí? Ona už rozumie produktom na e-shope, vie odporučiť alternatívy, nejaký upsell, cross-sell, pozná aj skladovú dostupnosť. Je to proste taký ďalší level chatbota. Ale ako sme povedali, detaily si necháme na budúce. Jasné. A ako sa toto všetko dá prepojiť s inými nástrojmi, ktoré firmy bežne používajú? Lebo nikto nechce mať ďalší izolovaný systém. Integrácie sú samozrejme kľúčové. A SmartSAP sa podľa tých podkladov vie napojiť na vyše 80 platformiem. 80? To je dosť. Hej. Sú tam e-shopové systémy ako ShopTet, PrestaShop, WordPress, Shopify. Ale aj správa komunikácie z Facebook Messengera, e-mailu a ponovom aj z WhatsAppu. Všetko na jednom mieste. Takže sa to snaží byť taký centrálny komunikačný hub? Dá sa to tak povedať. Vytvára to taký prepojený ekosystém a zabezpečuje, že dáta plynú tam, kam majú.
Znie to naozaj komplexne. A ako firmy vlastne vedia, či im to reálne pomáha? Meria sa nejako efektivita toho celého? Áno, áno. Analytika je dôležitá súčasť. SmartSoup poskytuje štatistiky. Počty chatov, ako rýchlo operátori odpovedajú, aké je hodnotenie spokojnosti od zákazníkov. A dá sa to prepojiť aj s Google Analytics napríklad, aby videli vplyv na predaj. Presne. Dá sa to prepojiť s Google Analytics a sledovať práve to najdôležitejšie, aký to má vplyv na konverzie a predaj. Tie prípadové štúdie, čo sme mali, spomínali aj konkrétne čísla. Pidi lidi vraj plus 25% predaj. Páni! Breno plus 30% priemerná hodnota objednávky. Dokonalá káva dokonca plus 248% konverzný pomer vďaka chatbotovi. To sú silné čísla. Sú. A ešte jedna zaujímavosť, spĺňa to aj štandardy prístupnosti VCAC 2.1a, takže je to použiteľné aj pre ľudí so znevýhodnením. To je dobre vedieť. Ešte otázka k cene. Existuje aj nejaká bezplatná verzia, alebo je to všetko platené? Majú aj bezplatný plán, volá sa Free. Ten obsahuje základný live chat a aj nejakého jednoduchého chatbota. Aha. Potom sú platené plány Štandard, Pro, Ultimate a tie už odomýkajú tie pokročilejšie funkcie. Detailnejšie info o návštevníkoch, dlhšiu históriu správ, sofistikovanejšie chatboty s viacerými možnosťami automatizácie, tímové funkcie a v tých najvyšších plánoch aj tú spomínanú AI asistentku Mira AI. Dobre, skúsme to teda zhrnúť. SmartSoup a špeciálne jeho chatbotová časť sa na základe týchto podkladov javí ako naozaj silný nástroj. Pomáha automatizovať a zefektívniť online komunikáciu s zákazníkmi, vie odpovedať na otázky, generovať kontakty, proaktívne oslovovať návštevníkov a dá sa prepojiť s ďalšími systémami. Presne tak. Tá hlavná myšlienka je asi byť zákazníkovi k dispozícii. Rýchlo a relevantne. A to ideálne 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Či už cez človeka, alebo cez čoraz schopnejšieho chatbota. Kombinácia automatizácie a ľudského prístupu. Áno, podporená dátami a integráciami. A zdá sa, že to má potenciál nielen pre lepšiu zákaznícku podporu, ale aj pre reálny rast biznisu. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie. Ako vlastne môže to premyslené prepojenie automatizovaných interakcií chatbota so strategickými vstupmi ľudských operátorov zmeniť spôsob, akým firmy budujú vzťahy so zákazníkmi online, najmä v časoch, keď konkurencia možno spí, mimo pracovnej doby alebo počas víkendov?